Mároško, čo sa stalo? Jak to vyzeráš? Čo si sa s koňom zrazil? Ja. Alebo ťa Ruženka načapala, jak očumuješ susedkine one, jak sa hovorí šestky. Fakt vtipne. To, čo si o mne myslíš? Ale Mároško, my dvaja sa nemáme na čo hrať, rozumieš? Však my sa poznáme, jak staré one, jak sa hovorí gate. Nalejem ti. No, jeden z desier. Počúvaj, mám perfektnú bio pálenku. Jedna len za 10 eur. Čo? Za 5. Ale tebe to dám za 3, ako takú koštovaciu. Volá sa to, že Consumer Promotion. A to je čo? No to je normálne, akože reklama, reklama naživo. Ty si, ja ti nalejem, ty okoštuješ a už nikdy v živote nebudeš chcieť inú piť. No. Dovolíš? Dík. Poviem ti, ja som úplne, ale úplne zničený. Ja dojdem do práce, dojdem z práce, rozumieš ma, zrobený jak jedno hovado domov. Myslíš si, že si mám možnosť oddychnúť? Nie. Nie, okamžite idem do týchto rukavíc, rozumieš, do týchto gumákov, rozumieš, dám si túto vestu a do záhrady. A robím ako takýhoto. Tak keď volá, kto chce byť velice oný, bohatý, to je ťažko potom. Ale prd bohatý, to je by aspoň bohatý. Však by ma zabila Ruženka, keby som nešiel pomôcť, prosím ťa pekne. Hej, sa teraz nedarí, vieš, takže... Jak to? Čo jak? Však len na našej ulici otvorili 3 nové kvetinárstva. Rozumieš, tak je celá besná a núti ma. Predstav si z rúží dávať dole tie trne. A potom to predáva ako beztrňové rúže. A to mi nehovor. Jakože ze všetkých tých rúží? Áno, ze všetkých. Dobre si to počul. A nalej mi ešte jeden. Jo, jasne. To máme 10 eur. Však si vravel 5. Ja, prepáč, Maroško, zabudol som, že som ti dal tú onú zľavu. No. Volá teraz. Bože môj. Rúženka mi volá. Ja sa obec. Rúženka mi volá. Rozumieš, zás mi volá Rúženka. Nemôžeš to zobrať, že som si tu zabudol ako mobil. Že by... Vybav to. Ja som tu zabudol mobil. Míňo. Ale Míňo, prosím ťa, pomôž mi. Míňo, prosím. Pomôž mi. Pomôž. Tu je mobilný telefón kapitána Maroška Naďa. Pri telefóne Míňo Demovič. Rúženka, zdravím. Čo? Čože je ako ožratý, že nemôže zdvíhať telefon, ale nie. Len si ho tu ráno zabudol. No áno, zastavil sa. Nie, nepil, dal si len jedno presko. Nekúpil som presko, ja som... Čiernu kávu si dal, takého Turka. No, čo, že nevieš, kde je? Čo ja viem, kde by tak mohol byť? Mohol by byť, čo ja viem, niekde pod strechou, na povale si kúkni, alebo čo? Alebo preskakuje tak, kde je. Táha hadice niekde v záhrade. Stríka one vzadu, tak, kde kvety, alebo čo. Jaja, kúkla si aj vo foliovníku? Kúkni vo foliovníku. No, tam by mohol byť. Že sa ti nedarí. Neboj sa, počúvaj ma. Minko niečo šikovné vymyslí. No a potom sa spolu šábneme. No, maj sa pekne, Ruženka. Ďakujem ti, Vinko. Ďakujem, si kamarát. Počkaj, a čo ty ako vymyslíš? No nič, ak som jej slúbil, že jej trošku môžem pomôcť. No, moment. Miňo, to nemyslíš vážne. Ako, ty si slúb... Ty radšej nič nesľubuj mojej žene. To je ako keby si sa opísal diablovi, ty pako. Maruško, jak to môžeš hovoriť? Však si si ju zobral za ženu. Však s ňou, jak sa hovorí, žiješ? No veď práve. Ja s ňou žijem. Včera, viete, čo som robil? No tak to teda neviem, všetko to teda neviem. Sadil som rúže.
som ich posadil asi 100. Nie, presne 100. Áno. A za ten istý čas, viete, koľko posadila Ruženka? Nie, tak to teda takisto neviem. To takisto neviem, šéfko. 200. A ešte ma stihla sprdnúť vraj. Prečo som tak málo posadil? To sa akože zdalo málo? No. 100 ruží? No. 100 ruží? Ale to už je 200, Bobor. A ja si to tiež neviem predstaviť. Ani 100 ruží po kope. Nie ešte, aby som ich sadil. Ináč, ale toto sú typické ženy, šéfko. Toto sú typické ženy. Viete čo? Aby sme my, chlapi, na nich stále iba makali. A čo za to máme? Čo za to máme? Boborovský, veľmi dobre hovoríš. Veľmi dobre hovoríš, moje zlatie. Tak je to, tak je to. No, nič, oni sa by sa len stále gebrili, kýčili, rozumieš, áno. Čo ja viem, čo. A ešte čakajú, aby sme my chválili a áno, jak dobre vyzeráš. Ale veď je to prirodzené. Ale, je to dané prírodou. Ale čo to? Čo je dané prírodou? Akou prírodou? Ani po papuli jej nemôžeš dať nič, lebo sa to nepatrí, vieš. No, áno. Ale výhody by chceli ako chlapi. Tak. Všetky. Toto čo je za výraz, Šani? Absolutný a radikálny nesúhlas. Zdravím, kolegovia. Dobré ráno. Dobré ráno. Šéfe. Hmm. Čo? O čom sa bavíte? Môžem sa pridať? Bavíme sa o ženách. O ženách. No, ako im pomáhame. Lebo je emancipácia. No, ako bez žien nemôžeme my vôbec existovať. Presne tak, šéfe. Ľudstvo by bez nás žien vymrelo. No, dobre, sme kompletní. Takže, Balažiková, podajte hlásenie. Šéfe, dnešný briefing stál za to. Bola tam aj telka. No, a ďalej? Dva denníky, jeden týždenník a dva mesačníky, z toho jeden ženský, a fotil tam aj ten známy teplý fotograf. Fakt? Ktorý? No to není jedno. Všetci a tí umelci sa teplí. No, dobre, Balážiková, pokračujte. Ale prosím vás, jasne, stručne, k veci. Šéfe, zhrniem to do troch slov. Mesiac bezpečnosti na cestách. Ale to sú štyri. Ale čo to trepeš, Haňo? Jak štyri? Jak štyri? Mesiac bezpečnosti na cestách. To sú štyri slova. Ale Šani, na sa neráta, na nie je slovo. Presne. No, dobre, ak som vás správne pochopil, tak teraz máme mesiac bezpečnosti na cestách. A to teraz sme na cestách mali čo? Nebezpečenstvo? Či? Jaj. Húrka, ty si niekedy tiež taký pako. Však to je normálne, nie? Že máš mesiac lesov, hej? Mesiac. Knihy. Knihy. Potom máš napríklad ďalej. Mesiac knihy, hej? Alebo potom máš iné mesiace. Akože. Chápeš? Akože. Ale nie akože, Bobor. Ale naozaj ich máš. Tie mesiace. Šéfe, dostaneme na to aj dotáciu a bude sa udeľovať titul Statočné srdce príslušníka polície. Patronát nad celou touto záležitosťou má Húrkov strýko, generál Húrka. Tak to bude sranda, keď sa bude tá cena odovzdávať. Strýko, keď si vypije. No, tak zabojujeme. Húrka. Počujete, zabojujeme. Zabojujeme. Zabojujeme, to. Zabojujeme. To je dobré, no, my sa pripomenieme. Áno, my sa pripomenieme však, Húrka, nejaký ten nápadík dáme dohromady všetci, ano. Že? A budeme pracovať na 200%. Šéfko, budeme pracovať na 200, ale čo na 200? No, na 300, tak. Ale čo na 300? Na 400, no. Ale čo na 400? No. Na 500%! Šéfe, ten nápadík treba poriadne premyslieť. To je pravda. V zahraničí montujú takých plechových policajtov. Áno, Šaňko, aj tebe namontovali plechový mozog do gebule. Ale veď to je taká silueta policajta v životnej veľkosti, čo sa postaví k ceste, aby si vodiči mysleli, že je to živý policajt. Ale jasné, Šani, vieme, všetci vieme. Ako v kine, keď je pred kinom vystrihnutý z tvrdého papiera herec v životnej veľkosti. No, taká reklama. Ak bude treba,
tak dáme policajta aj pred kino. Tak, nevidím v tom absolútne žiaden problém. Jaj, ty si perfektný. Ty si, s tebou je vždycky sranda, Úrka. Karoli, tú klobásku chceš viacej alebo menej prepečenú? No keby sa dala tak trošku viacej, nech sa mi tak od nej negrgá. Úrka, počúvaj ma. Jo? Vieš, ako sme hovorili o tom, tam vo vnútri u šéfa, no? O tom, že ženy sú svine. Pamätáš si na to? No. No, no. Tak tu to máš. Tu to máš. Čo tu mám? Karli, pivečko ti k tomu otvorím. No ak máme desinu, tak za klobásko by sa šikla. No veď, keď nemáme, tak v obchode určite majú. Scarlett, mne by si minerálku nepodala, keď už si pri chladničke. Ja nie som pri chladničke. Vidíš to? Svinia jedna. Svinia. Ale byť o mňa sa stará. No? Ale dokedy, Húrka? Dokedy? Ženy sú svine. Ja hovorím tak. Počúvaj ma. Ale medzi chlapmi je to úplne ináč. Chlap pri chlapovi stojí. Stojí! Áno, je to tak, Úrka. Vieš, ja ťa mám rád. A keby si ma spomenul pred strikom, tak ja by som bol na teba taký hrdý, Úrka. Ja by som bol taký hrdý. A kebyže všetko vyjde, a ja by som si preberal statočné srdce, ja by som povedal, že toto je ten človek, ktorý pri mne vždycky stál. Ktorý pri mne vždycky stál. Toto by si povedal? Toto by som povedal. Fakt? Fakt, fakt. Tak ja sa za teba prihovorím. Naozaj? Húrka, ty si perfektný! Karoli! Karoli! Už to je, poď. Tuto ti dám. Normálne si sádni ako človek. Poď tuto. No. Jej. Dobrú chuť. Počkaj, pivečko ti donesiem. A čo? Odrazu toľká to starostlivosť? Budem k tebe úprimná. Človek koľkokrát ani nemá čas si všimnúť potenciál svojich spolupracovníkov. Stále robota, robota, kopa roboty, no. A potom nám to takto medzi prstami všetko uniká. A to sa teraz budeš takto o mňa starať furt, či? Furt. Môžeš to povedať hoci komu. Aj generálovi Húrkovi. Keby náhodou prišla na mňa reč v súvislosti s tým vyznamenaním. Poviem, Karolka, poviem. A to statočné srdce sa nedáva za zásluhy? No, aké zásluhy? Čaňo, len... Čani, aké zásluhy? Čo? Zásluhy nestíhajú. To vyznamenanie sa vymyslelo dnes a dnes sa musia aj odovzdať. Tak. A potom podľa čoho sa rozhodnú? Čo má kto rozhodnúť? Šéfko, poďte sem, poďte sem. Šaňo povedal... Áno. Že generál Húrka, tunak Húrkov strýko, nie je kompetentný rozhodnúť o tom, komu treba odovzdať ocenenie, statočné srdce. Toto povedal. Fišni, to snad nemyslíš vážne. Náš pán generál, to by nebol generálom, keby nevedel rozhodovať. Áno. Fišni. To ako keby šéfko nevedel rozhodovať a pritom je kapitán. Vieš čo, Šaňo, môže sa hanbiť, ty si jeden hnusný človek. Dobrovský. Šéfko, rozumne, statočne a spravodlivo. Však preto má hodnosť, nie, Šaňo? Pekne si to povedal, Bobrovský. Pekne si to povedal. Dobre. No nič, pôjdete do terénu. Všetci. Dobre? No nie, vážne, musíš ísť. Zobereš si pekne Scarletku. Pôjdete na ten prechod pri škole, vieš? Áno, ty basničky. Áno, presne tak, deťom, to je ono. Vyšný, ty pôjdeš na parkovisko s kamionmi, vieš, tam skontrolovať všetky tie lekárničky, či sú v poriadku a tak. No, Húrka, ty kam chceš odísť? Ohle, prosím ťa, pokojne dojedz, čo?
No čo je? Padám, padám, poďme, poďme, padám, padám. No. No. No ale tu. Tak. Pokojne dojec. A potom pôjdeme k Miňovi. Vieš, potrebujem s tebou niečo vážne prekonzultovať. Tak vidíš, Hurka, sedí si tu so svojím šéfom, áno? Zatiaľ, čo tvoji kolegovci makajú tam na križovatke. No nie, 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 ja si viem svojich kvalitných ľudí zastať. Hurka, ja viem. Pozri sa na mňa. A povedz mi úprimne, ale fakt úprimne. Vieš si predstaviť ešte dokonalejšieho šéfa, ako som ja? Povedz. Aj, to dozaista nie. Miňko, a ty čo, nedoleješ? No. Pozdravuj tvojho strika. Tvojho strika. Dobre, dobre, dobre. A potom dáme ešte do tretej nohy? Jaký zlatý chlapec. A ty tu čo robíš, Vyšný? Nemáš byť predsa... Ty máš byť predsa na tom, na parkovisku, kamionov, nie? Už je prázdne. Bol som pozrieť aj Balážikovú a Boborovského. A oni tiež už pomaly nemajú čo robiť. Všetci vodiči sa tej ich križovatke vyhýbajú. No, kde som to skončil? Že či dáme do tretie nohy a že či mám pozdravovať strýka? Hej, hej, hej. Aby som nezabudol, tento mesiac je mesiac bezpečnosti. Tak som rozmýšľal, že z tých dotácií by som ti kúpil počítač. Ale mne by sa viacej páčil možno nový grill. Alebo taký ten pichač na hodogy, na rožky. Ale z tej dotácie by sa nemala nakupovať technika, nakoľko je to účelová dotácia. Mala by sa investovať do bezpečnosti dopravy. Do toho plechového policajta, šéfe. Do toho plechového policajta? Áno. A to je čo? Ale prosím ťa, ani sa nepýtaj. Vieš, teraz polícia napreduje vo vývoji a vôbec... To je taký policajt v životnej veľkosti z plechu a on sa dáva na križovatku a vôbec. Aj taký panák pri ceste. Tak, presne. No, ale taký by sa tu veru ako zišiel. Hej, myslíš? No, dobre. No vlastne áno, skoro áno, ale kto by nám ho vyrobil, kto nám ho vyrobí, že? A jaká vysoká je tá ona dotácia? 3000 eur. 3000 eur? Očúvajte, však presunte na Minka tých 3000 eur a ja vám takého policajta vyrobím. Ale Miňo, ty si súkromná osoba a to je štátna dotácia, to by sa nemalo. A obedy týždeň zdarma. Ale na toto by som ja pristal. Platí. Ale bez polévky. Ale doleješ. Tak, tak. Na generála Hurku. Ruženka, tak som to vymyslel. Budeš mať reklamu. Na najfrekventovanejšej ulici. Počúvaj. A tá reklama bude úplne, jak sa hovorí, zadarmo. Prosím, polícia. Podporučík Vyšný Riefenstahl. Rozumiem. Volajú z ministerstva. Chcú Karola. No poď, Hurka, ty zmizniš, no zmizni! Karoli, poď. Myslí na mňa. Nie, nemyslí na ňu. Myslí na mňa, kamaráti. Hurka, kamaráti. No, Hurka, Karol. Hej. Ahoj, striko, hej. No. No a to myslím? A kedy? Teraz? Hneď? No dobre. Dobre, vidíme sa. Čo? Idem na to ministerstvo. Hurka. No poď. Hurka, prosím ťa, a nezabudni na to, že muž pri mužovi stojí, že sme kamaráti. Karol, Hurka, mám ťa veľmi rád. Keď sa vrátiš, čo ti nachystám? Hamburger alebo nejakú palacinku? Hurka, nie. Tak sa tam maj. Šaňo, ty čo sa do toho montuješ? Čo sa do toho montuješ? No,
Majte sa. Drž sa. Drž sa, Hurka. Čau, Hurka. Čau. Hurka, Hurka. Au! Niečo prišlo? Šaňo, ty na čo čakáš teraz? Na čo čakáš? Čo sa šklavíš? Čítaj, nie? Ministerstvo vnútra si dovoluje pogratulovať držiteľovi ocenenia Statočné srdce Karolovi Hurkovi a praje mu veľa šťastia v ďalšej práci. Čože? Ten se fíň. Ja som mu normálne skoro naletel, že je to môj kamarát. Šéfe, nebudete mi veriť, ale on nám nikomu nič nepovedal. A to už dávno musel vedieť, že ako to dopadne. Ale nechal sa obskakovať, viete, ako ma tu naháňal ako zdutú kozu. Som mu musela grilovať klobásy pre pivo, ma posielal hore, dole. Cítila som sa ako taká handra. Ale no tak, Balážiková, hádam, by ste nezávideli úspech svojho kolegu. Ale aký úspech, šéfe, prosím vás, veď to bol darček od jeho strýka. Povedzte mi, šéfe, nevynímalo by sa lepšie to vyznamenanie na prsiach niekoho, kto si dokáže vážiť svoju prácu? Tak pekne ste to povedali, Balážiková. Skutočne. To by sa vynímalo na mojich prsiach. Ale, šéfe... Nazdar, Fízli. Á, Míňo, nazdar. Tak som vám prišiel, jak sa hovorí, oznámiť, že som vám zabezpečil toho plechového, oného, policajta. To fakt? Áno, ale ako chce to ešte dve veci. Tak poprvé, presunúť Minkovi na účet peniaze, dúfam, že ich máte. Ale máme. A po druhé, vybrať nejakého estetického reprezentanta policajného zboru, čo bude na tej stojke. Miňo, on je taký lichotník, že estetického reprezentanta. Čo si mám obliecť? Jak, čo si máš obliecť? To je jedno. No, na fotenie to nie je jedno. Obleč si, čo chceš. No. My sa ti aj tak tam nebudeme môcť venovať, keď budeme fotiť tuto oného Maroška. Teda, ale Balážiková, to ste ma tak milo prekvapili. To vy by ste normálne išli so mnou? To je milé. No jasné, šéfe. Víš, čo by som tu iné robila? Ale vieš, o čom to celé je? O čom? Myslí si, že mu všetko prejde, pretože má strýka na ministerstve. A šéf mu to celé žerie. Presne. A vieš prečo? Prečo? Chceš to vedieť? Hovor. Tak ja ti to poviem. Lebo šéf je dosratý. Presne tak, je dosratý. Tiši, Balážiková. No nie je to od vás pekné, že nedoprajete svojmu kolegovi trošku úspechu. Šaňko, ty buď ticho, dobre? Ty buď ticho. Čo ty už vieš o úspechu? Čo? Pre teba je úspechom aj to, že ťa ráno mamička zobudí. Dobre, Šanko, my s Balážikovou, my máme iné ambície. Ale hnev na kolegov narúša harmóniu v práci. Dobre, Šanko, ja ti seriem na tvoju prácu, aj na tvoje harmónie. A ja dvakrát. To je dokopy? Trikrát. Ferinko, my to tak nenecháme. Nenecháme Balážikova. My sa mu pomstíme. Kom? Šaňovi? Hurkovi. Aha. Vieš, čo mu najviac ublíži? Čo? Hlad. Hlad? Hlad. Keď si nebude môcť napchať ten svoj nenažraný bachor. Dobre.
a čo mu otrávime jedlo? A neotrávime. A to už hádam, preháňate. A čo robíme? Nebude čo otráviť, lebo my mu to všetko zjeme. Dobre, dávaj, Vážko, dávaj. Ideme. Poď. Bobor. Poďte do toho. Teda Scarlett, ja som ťa vždy považoval za dámu. Lenže, nie, ja som šelma a niekto sa postavil medzi mňa a moje mláďa. Statočné srdce! A ty tam nečum a požrať tie! Ja nechcem, bolo by mi zle. Navyše, každé sústo by sa malo požúvať aspoň 45 krát. Žiadne také, žer, Šaňo, okamžite žer. Povedne, zem a ktohaj! Tak, ktohaj! Nazdar, fízli! Čo tu máte, hody? Ahoj, čo oslavujete? Trháme a žerieme na počesť Húrku a šéfa na tom pútači. Uh-huh. A môžem sa pridať? No jasné, daj si. A vieš čo? Čo nezieš, si zober so sebou. Niko, nie. Všetko si to zober a čo nezieš, to predaj. Počkajte, ale to akože len tak, akože zadarmo? Miňo, to je akože len tak, jak sa hovorí, zadarmo! Tá slaninka. No. Tá slaninka má nebičko v papu. No. Tam si ešte feferončičku, mňam. Teda to je... Dobro, to je čosi úžasné, fakt. Dobro. Neklamal si. Ty, a nejaké pivko by k tomu nebolo? No. Kuminka sa nájde všetko. Alebo dávam z tej biopálenočky. No. To bude taký digestív. No, Minko, ja si dám aj 20 digestory. Mám od ťaž šípe, papula. Miňo, ja mám dosť. Jaj, to keby si povedala na inom mieste pri inej príležitosti. Pri jakej? Dobre, ty víš. Ale teraz fízli, pozor. Sústreďte sa. Prekvapení. Ti-ra-ra-ra. No pozor na hlavu. Úžasné. Teda to je. To je výborné. Šéfe. Šéfko. Prečo držíte v ruke rúžu? Ale jakže prečo? Čo sa vypituješ tak sprosto? Však normálne, že policajný zbor je krásny, ale občas vie aj pichnúť. Áno. A toto to stálo 3000 eur? Vidíš to? Aj ty sa čuduješ, že Minko to za tých pár oných halierov ako one spravil takto. A čo bude napísané na tej ceduli? Šéfko. Jakže čo? Tam bude napísané pozor. Pozor, deti. Bez reflexnej vesty nevychádzajte na diaľnicu. Tak to tam bude. A prečo by deti v reflexnej veste mali vychádzať na diaľnicu? Dobrý deň. Karči. Ospolok. A čo tu máme za hody? Nevypituj sa tak hlúpo a zarad sa. Jej! To je dobrý fór, šéfko. A čo bude na tej ceduli? Hovno. Fakt? Karči, dáš si klobásku? No to je otázka. Jasné, že si dám. Ty počúva, to je presne jak tá moja. To je tvoja. Jak moja? Z chladničky. A prečo by ju tu Miňo predával? Pretože sme upratovali, lebo keď si tam sa nedá, rozmrazovali sme chladničku a čo sme s ňou mali urobiť? Mali sme ju vyhodiť? Tak sme ju radšej dali Miňovi. Vy ste sa zbláznili. Ale to je údená. Tá by pár hodín vydržala aj v teple. Ferko, myslíš, že sa na nás Húrka hnevá? Ale kdeže? Veď držiteľ statočného srdca môže byť síce trošku pripečený, ale nikdy nie malicherný. No nič.
Vidím, že tu atmosféra husne, tak si to radšej zúčtujeme. Fízli Karči, ty si mal len tú klobásku, to je 30 eur. Ja si mám platiť za vlastnú klobásu 30 eur? Tak teda 20. Ale však to je ako za prípravu a za špeciálnu, jak sa hovorí oné, špeciálne servírovanie. No, Hurka, ako to povedať? Som na teba hrdý. Aj keď sa priznám, že miestami som tak trochu dúfal, že to statočné srdce, že by sa mi ušlo nejaké. Ale, čo, na čo by mi bolo? Ty si ho právom zaslúžiš. Právom. Ja som vás aj spomínal, šéfe, teda môjmu strýkovi. A hovoril, že chcel som poslať veľakú kontrolu na dotácie, či čo. Ale keď počul, aký ste dobrý chlap, tak povedal, že nepošle nikoho. Hurka, ale ty si pokojne mohol povedať, Hurka, vieš? Ako ty si mohol kľudne povedať svojmu strýkovi, že nech príde, nech overí, však my tu máme všetko v poriadku. A čo najviac, všetko mohol overiť, všetko, áno. Aj tie dotácie, aj tie mohol overiť, pretože sú všetky peniaze dali na toho plechového policajta. Ale plechového, ako plechového, to ani nie je plechový, to je voľaký papierový. No, samozrejme, že papierový plechový nemôže byť, to sa len tak hovorí. On by tam zhrdzavel. Hurka. Nazdar, Fízli. Á, nazdar. Maroško, ahoj. Tak sme toho fešáka umiestnili. A kam? No kam? Na najlepšie miesto. Na križovatku pred Ruženkine kvetinárstvo. Ale tam nie je až taká veľká premávka. To ste ho mali dať radšej dať pred školu. Či? Si normálny? Panáka za 3000 eur, však by ho tí pankharti celkom oné rozbili. A navyše tam ho ani žiadne auto neprejde. A mimochodom, Marošková Ruženka sa kedykoľvek môže kuknúť z okna a skontrolovať, či ho tí vandali úplne nejakú nerozdrbali. Tebe to páli. Máš pravdu. No len, či tam má význam? Toto sa ty pýtaš, držiteľ oného statočného srdca, že či to má význam, si zapamätaj. Každý, ale každý živý policajt alebo mŕtvý, teda plechový, má v ulicách, jak sa hovorí, vždy veľký význam. To je prúser, milí kolegovia, tak toto nám len tak neprejde. A čo je, čo sa deje? Šaňo, prosím ťa, povedz tomu človeku, že s ním sa nikto nerozpráva. S tebou sa, Karoli, nikto nerozpráva. Ferko, čo je, čo sa deje? No počúvaj ma, kamoška moja, počúvaj ma. Predstav si, vieš, kde stojí ten plechový policajt? Kde? Chceš to vedieť? Áno. Tak ja ti to poviem. Hovor. Stojí pred Ruženčiným kvetinárstvom. No a? No na tom by ešte nič nebolo. Samozrejme, ako ináč. Keby v ruke nedržal ceduľu s nápisom Dnes ruže za 5 euro. Chápeš to? Nie. Šaňo, ty to chápeš? Nie. Tak to sa ani nemôžeme čudovať, pretože ty si debil. Ale každý, kto nie je debil, aj musí hneď pochopiť, že to je prach sprostá reklama. Ale veď tým vodičom to môže byť jedno, čo tam je napísané, či tam je niečo napísané. Veď on z diaľky vidí len to, že na krajnici stojí policajt. Šaňo, prosím ťa, povedz tomu človeku, že sa s ním nikto nebaví a že na to nebudem reagovať. Na toto nebude reagovať. Poručí Karol Hurka, prosím. Lebo denne nasadzujem život za boj proti zločinu. Lebo denne nasadzujem život za boj proti zločinu. Jedine, že by si ten život usral k smrti, Hurka. Ako? Kam? Do televízie? Akože...
do relácie diskusnej. A o čom tam ideme my diskutovať? Čo? Aké hviezdy? Nie, moment. Nie, to ešte ja si musím, toto si ja musím rozmyslieť. Hej, ešte sa ozvite, dobre. Ja nechcem ísť na žiadny rozhovor, ja tam nepôjdem. Mám ísť do televízie? Nejdem do televízie. Nejdem tam, veď tam prídem do štúdia, tam bude teplo, budem hladný. Šaňo, nechceš tam ísť za mňa? Ja pred kamerou mám psychický blok. Karoli? Áno, Skajka? Nejako som iba ťa započula. Vidím, že sa trápiš, že máš nejaký problém, tak si hovorím, že čo, pomôžem ti. Môžem ísť do tej telky miesto teba. Hej, to by si urobila? Tak dohodnuté! No jasné, a čo by nie? Tiež ma napadá, že vlastne, keby si veľmi potreboval, tak ja môžem zabezpečiť všetok tvoj styk s médiami. A ty môžeš si tu pokojne setkať. Skajka! A ty, prosím ťa, nezabudni na to, ako nás jeden nemenovaný kolega hnusne surovo podrazil. A na ten pocit, keď sme tu zostali jedine my dvaja sami spravodliví. Neviem, o čom hovoríš, Bobor. Ako? Prosím ťa, Šani, povedz tomu intrigánovi, že nech láskavo neprudí, pretože ja idem tuto s ozajstným, oceneným policajtom na nejakú papanicu. Skarlet hovorí, že... Ja počujem. Čo si dement? No, čo nás ešte dnes čaká, Karoli? Tak to ti poviem veľmi presne. Máme ešte jeden rozhovor do nejakého motoristického časopisu. Áno, Volant Pedal a ty. Potom do policajného mesačníka Veselý obušok. Tak. A potom tá diskusná relácia. Áno, to je tá telka. Áno, a tam pôjdeš na mňa. Jasné, že pôjdem ty. Tak čo vy dvoja si tu hrkutáte, jak taký oni, holúbkovia. Keby som vás nepoznal, by som myslel, že spolu normálne, ak sa hovorí, chodíte. Čo si dáte? Že chodíme. Kam by sme chodili? Ja nič, ja iba kávu. Idem do telky. A ja by som si jeden na oslavu tohto môjho metálu hádam aj zaslúžil, nie? Kalištek. Si v službe? Šani, toto čo je za výraz? Pohoršenie. Nazdar, Fizino, konečne kompletný. No, to je pekné od vás. Pekné. Ste nechali kolegu samého. V kancelárii odišli ste. Sem, bez neho, že? Mne sa to tiež nepáčilo, ale za Svobodovský. S intrigánom sme nechceli ísť jesť. Viete, čo povedal o plechovom policajtovi, čo je pred obchodom vašej ruženky? Nie. Že to je prach sprostá reklama na ten obchod. To som nepovedal. Povedal. Hurka. Nepovedal. A povedal. Nepovedal. A povedal. Nepovedal. Ferry, očúvaj to. Čo je za superbikovina? Jak môže byť policajt, reklama na rúže? Áno. Áno, to je pravda. Kto je tam na tej stojke? Odfotený? Kto je tam? No predsa ja. A ja som čo? Ja som kapitán. Čiže som čo? No? Reklama na policajta. To je vyšný. Symbol poriadku a bezpečnosti tejto obce. Tá ruženka? Čože máš tam šoru až za roh? No vidíš, ja som ti hovoril, že to máš nechať na Minka. Reklama funguje a jak sa hovorí o ne? Jak sa hovorí zadarmo? Ruženka, ale takto som sa zamyslel, že či by si mi nemohla ako toho plechového policajta požičať, vieš, ja by som na tú cedulku napísal svoje obedové menu, no a dám to pred krčmu, nech sa rozhýbu kšefty aj Minkovi.
Jak bez reklamy? Ale keby bolo zlé, tak ti tam pošleme Vyšného, ten bude držať cedulku s tou tvojou akciou, jak sa hovorí, naživo.